Vlčím poľom. Lístky trale. Akože si nevšímajme, že ma natáčam, teda sa natáčam. Si nevšímame, že sa natáčaš. Počkej, si nevšímame, že sa natáčaš. Počkaj, teraz... Si nevšímame, že sa natáčaš. Asi dajme tak ako jak rytmu, že akože nás nevidno, že kam pozeráme. Vôbec nevidno kam pozeráme. Počkaj, ale ne, teraz ako... Lepšie pravda je, že normálne pozeráš vonku dopredu, ne? Pozor na tie auta! Pozeraj normálne sem, ale... Ty si chvíľku nevšímaj. Hej, ty si nevšímaj, to my sa to... Doprava, choď prosím ťa sa posuň. Ježišmaria, cí bože, ale som sa zľakol teraz, ne ty? Vieš, teraz... No Ježišmaria zase druhý krát, ne? Akože... 3, 4, Ježiši Kriste! Tam si, tam s nami, ne? Najprv ideme tam, potom tam. 3, 4. Ježiši, wow! Máme, že najprv tam. Čak tam sa nevedá. Najprv tam a potom tam, ne? Klap, Počkaj, klapku. musíš na povedať, že Skippy, dávaj pozor, Skippy, dávaj pozor. Počkaj, okej, čiže klapka 17. Skip back out! Ježiši, kurvi! Ja som ešte do páčnej strany. Teba nevidno. To zavajmáme rodičom. Teba netočíme, to je zbytočne. Pošlime. Pošli. No. Však u teba. No... Aj taká môže. Balón odliecel domu. My sme v Litve. Kto by to bol povedal? Vráťme sa. Čo si zrobil zase? Čo robil? Ty pretekár. Najcieššie.